poslednej dobe máme v recenziách drvivú prevahu robusto formátu. Takže dneska som sa rozhodol túto hegemóniu robusta trošku nabúrať a vybral som do recenzie Koronu. Koronu od La Galery. Takže som veľmi zvedavý, čo to dneska bude za zázrak. Príjemný dobrý večer, priatelia. Ideme na to. V 172. cigarovej recenzii máme cigárku La Galera Habano Bonchero, alebo ak chcete numero 4. Formát Korona, aj keď taká trošku menšia Korona, pretože má dĺžku 5,5 palca iba, 139 mm. Priemer 16, prstienok 42. Náplň aj viazací list je z Dominikánskej republiky, krycí list Ekvádor. Sila cigary troječka, druh cigary Longfiller, výroba ručná, cena za cigaru 6,30 eur. Hodnotenie cigara aficionado máme. 90 bodov získala v júni roku 2019, takže pomerne nedávne hodnotenie. Svoje hodnotenie CR1 bez ohľadu na cenu, CR2 s prihliadnutím na cenu, si tam doplním po dofajčení, vy tento údaj uvidíte dole v popise videa. Čas fajčenia takisto doplním po dofajčení. Poznámku nemáme síce tu, ale mám ja v hlave poznámku a to je, ešte vám chcem povedať, aké sa robia formáty z tohto Habana. Takže okrem nášho Bonchera, čo je taká Korona, 5,5 palca x 42, sa robí aj Chaveta, to je formát Robusto, 5x50, potom sa robí El Lector, to je formát Toro, 6x54, potom sa robí Cortador, to je Torpedo, 6 a 4 na 52, potom sa robí Pilones, čo je Gordo formát, 6 a 4 x 60, potom Perillas, čo je Lancero, 7 a 4 x 38, a potom Cabeza Caracol, čo je Churchill, 7 x 48. Čiže to bolo jedno veľké priehrštie údajov. No a ešte sa môžeme pozrieť, ale to tu narýchlo nájdem. Čiže 90 bodov, 5,5 palca, 42 prstienok. Silu oni tu uvádzajú medium, tu full na oficiálnej stránke, aj na viacerých som našiel troječku medium, tak aj v tej svojej tabuľke mám napísanú troječku. Aby sa nepovedalo, že tu Cigar Aficionado uvádza trošku silnejšiu. Ale to uvidíme pri fajčení. Dobre, čiže toto sú údaje o cigárke. Ideme sa na ňu mrknúť. Habano Bonchero, numero 4, 5,5 x 42. Tenká, krátka cigára. Čiže dneska by to malo byť rýchlejšie. Tipujem, teraz si tipnem, že dajakých 45 minút. No, prstienky má La Galera krásne, také barokové, vyčačkané. Takže môžete sa pokochať spolu so mnou. La Galera. A plus tu máme ešte jednu ponožku. Krásny, hladký krycí list, trošku olejnatý. Myslím, že to bude OK. No, nechce sa jej dole, tak počkáme ešte. Dobre, takže to sme videli cigarku, niečo si o nej povedali a teraz nám neostáva nič iné, ako si ju zastrihnúť a pripáliť. No, dobre. Takže ponožku máme dole. No a rozmýšľam, že najprv skúsime cigar punch. Je to predsa tenší formát než klasické robusto a už som sa aj, myslím, že v predchádzajúcej, alebo v ktorej predpredchádzajúcej recenzii som jednu strihol rovno katrom a potom bol ten poťah voľnejší, než by som si prial. Čiže dneska to spravíme takzvané na istotu. Najprv pôjde cigar punch
A ak by bol poťah príliš tuhý, tak potom to strihnem katrom. Čiže takto vyzerá dieročka od cigár panču. Pink. Pohode. Takže dobre som spravil, že som to nestrihol celé katrom. Ono, nejaký extrémny rozdiel by to nebol, ale predsa len trošku. Trošku by to rozdiel bol. Výborne. Takže môžeme spustiť stopky a ja si idem, verím, že vychutnávať cigarku a prihlásim sa vám, skúste uhádnuť. Je to už také otrepané, ale tak víťazná zostava sa nemení, tak ani ja nebudem nejako extra meniť tú, jak by som to nazval, štruktúru tej recenzie. Ale zmením, potiahnem si ešte. A dobre, uvidíme sa v prvej tretinke. Tak a sme v prvej tretinke, 20 minút za nami. Cigary La Galera Habano. Formát Bončero, alebo ak chcete numero 4, alebo ak chcete korona. Poťah je príjemný. Trošku kladie odpor tá cigara, nie je úplne voľný ten poťah. Tým, že som spravil tú dierku na cigar punch, som to vyšperkoval k dokonalosti. Tak pochválim sa sám. Trafil som to dneska dobre. Nie je to ani tuhé, ani voľné. Je to presne, ako mám rád. A to je dobré. Ďalšie plusové body získava za absolútne rovnomerné horenie. Popol už raz odpadol a teraz teoreticky sa chystá zase. Uvidíme. Káva, oriešky, čokoláda a pri retrohalingu jemnulinká pikantnosť, ale ozaj jemnulinká. Keď som ju pripálil, bolo pri retrohalingu cítiť štípanie, ale to bola ešte neusadená tá cigara, toto hneď po zapálení, ale teraz už to vymizlo. Takže to bolo možno prvé 2-3 poťahy a potom už, jak sa trošku schladil tá cigara, jak sa trošku schladila tým popolom, tak už to vymizlo. Takže zatiaľ je to veľmi taká hladká, krémová cigara. Tá chuť je taká zaguľatená a príjemná. Dym je taký hutný, taký dal by sa žúvať. A takto sama o sebe nedymí tá cigara nejako extrémne, ale pri poťahu je toho dymu dostatok, čiže v pohodičke. Tak to už je popol, ktorý teoreticky by mal padnúť, ale zatiaľ drží. Dobre, tak to by bolo asi k prvej tretinke. Ja si idem vychutnávať ďalej cigaru a vrátim sa k vám, ako vždy, v polovičke. Čo bude o nedlho? Ešte raz si potiahnem. Keď nepadne, tak ho už otriem. Teraz jemná pikantnosť na perách, ale veľmi jemná. Dobre, tak ja otriem ten popol s dovolením. Ó, ešte by vydržal. Dobre, uvidíme sa za chvíľočku v polovičke.
Tak, vitajte v polovičke, milí priatelia. La Galera Habano Bonchero. Prstienok som už dal dole, pretože už som bol nebezpečne blízko pri ňom, respektíve už teraz som aj za prstienkom, keďže je taký veľký, barokový. Do chute sa nám pribudla jedna zložka, a to je také pečivo. Čerstvo upečené pečivo, veľmi príjemné. Inak pokračuje tá káva, čokoláda, jemne orechy. Veľmi príjemná cigárka. Ako taký tenší formát, poslednú dobu fajčím naozaj väčšinou tie robusta, to je taký môj najobľúbenejší formát robusto 5x50, alebo keď nemám toľko času, tak ešte lepšie je vlastne 5x40. 5x40, 4x50, 4-palcová dĺžka, 10,13 cm a 50-ka prstienok, 20 mm. Ináč, ak by vás tieto miery miatli a neboli ste si istí, tak môžete si pozrieť, dakedy dávno som natáčal takú sériu Ricka a tam je aj cigarová matematika, takže ak si nie ste istí tým, kde vidíte na stránkach, hej, že je to formát 4x38, alebo 5x50, alebo 7x48, že čo to vlastne znamená, tak si môžete pozrieť časť Ricka cigarová matematika a tam sa to dozviete. Poťah veľmi príjemný, nič sa nezmenilo. Horenie absolútne rovnomerné, žiadne dopaľovanie, nič sa nedialo, čiže tá cigárka ide jak píla, ako má. Aj tá chuť je príjemná, ako nie je to žiadna bomba chuťová, ale je príjemná tá cigára, dobre sa fajčí. A myslím, že tá sila, keď to mám zatiaľ hodnotiť, tak na tú trojku skôr ako na tú štvorku, pretože nie je to nejaká silná cigára. Aspoň pre mňa teda nie. Akurát ten čas som neodhadol, pretože sme v polke a máme 38 minút, takže bude to dlhšie než 45 minút. Ale zase fajčím svojim pomalým, ležérnym tempom, takže poslednú dobu mávam ani nie, že problém, ale keď fajčím s niekým, tak vždy skončím posledný. Dobre, toľko k cigárke a uvidíme sa na konci. Zatiaľ sa majte. Tak, vitajte na konci, milí priatelia. La Galerie. Horenie po celý čas ukážkové, tip-top. Popol drží statočne. Poťah je aj na tú dierku, na cigar punch v pohode. Trošku začína meniť tá cigárka chuť už k horšiemu, už je cítiť štipľavosť v nose. Štipľavosť nie je tá pikantnosť, ktorá je v niektorých cigárach taký signifikantný znak chuťový, ale toto je už taká štipľavosť a aj palia pery pri poťahu. Čož je už neodvratné znamenie toho, že cigárka sa blíži k svojmu koncu. Po celý čas chutila dobre tá cigara, teraz tu koniec sa už kazí, ale to je už dané tým, že už sme na konci a naozaj už to je mrňousek, takže už tá štipľavosť je taká dosť nepríjemná, hlavne pri retrohalingu. Takže už by sa patrilo tú cigarku aj odložiť. Čo sa týka času, 54 minút, takže trošku som to natiahol dlhšie než na tých odhadovaných 45, ale myslím, že až tak veľa som sa nesekol. Takže 55 minútová cigárka. Možno ju zvládnete aj rýchlejšie. Kto fajčí trošku rýchlejším štýlom než ja, tak by ju mohol dať aj za tých 45 v pohode. Už ani retrohaling nerobím, lebo to už nie je príjemné. Ale
môžem zhodnotiť tú cigárku. Čo sa týka sily, tak ozaj na tú troječku. A čo sa týka chuti, veľmi príjemná cigara, kde prevládajú káva, orechy, trošku pečiva. Je to taká dobrá cigárka. Nie som z nej na vetvi, ale nie som z nej rozhodne ani sklamaný. Takže bodové hodnotenie bude teoreticky pomerne vysoké. No mám si ešte posledný poťah. Á, už ne. Á, dobre, odkladám cigaru, zastavujem stopky 55 minút 39 sekúnd a 7 desatín, presne. Dobre, ďakujem vám za vašu pozornosť aj pri dnešnej cigarovej recenzii. Budem sa na vás tešiť opäť na budúce. No a klasicky, užívajte si život a dajte si občas aj dobrú cigárku. Majte sa pekne, dovidenia.